Takže čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa a dneska tu budeme hrať Bed Wars na Hypixely, keďže ja som Bed Wars už tak dlhšiu dobu nehral, tak je dosť možné, že budem trochu horší, ale to nič neznamená na tom, že určite vyhrám každú jednu hru. Tak, už som v lobíčku a keď som aj dlhšie nehral tú hru, tak si myslím, že nejaké víny by sa mi mohli podariť získať, alebo aspoň do top 3 sa dostať zo párkrát. A myslím si, že som nezabudol úplne všetko. Tak na začiatku získam nejaké železo, potom sa pomaličky dostanem na stred, kde si získam nejaké diamanty a emeraldy, aby som mal výhody nad svojimi protihráčmi, takže aby som mal väčšiu šancu na výhru. Veľmi ľahko si tu postavám posteľ a idem na stred. Ok, niektoré postele už zničili. Rýchlo tu už tam je niekto. Rýchlo tu sa posnažím pozbierať nejaké emeraldy, ale vyzerá tak, že všetky sú už pozbierané. Tak nejaké diamanty si pozbieram a kúpim si protection alebo sharpness alebo niečo. Tak, hlavne nepadnú dole. Tak, mám 1 emerald a 5 diamantov, čo už není ideálne, ale bohužiaľ s tým budem musieť nejak vysporiadať. Za 5 diamantov si tu môžem kúpiť sharpness, ktorý si určite kúpim. A teraz, keď tu mám toľko veľa zlata, tak si pôjdem kúpiť ironové brnenie. Tak, kúpil som si nejaké lepšie veci s tým železom. Teraz sa pravdepodobne idem postavať k tomu typkovi vedľa. Hlavne nepadnú do vojdu, lebo v tom som veľmi dobrý. Padaní do vojdu. Fireball. Čo? Super. A ten sa kedy ku mne stihol dostať. Vypadni, brácho. Musíme zhodiť, tak. Čo? On tu má drevo, no super. Tak, ale zničil som to. Teraz ho tak zabijem, nice. Ok, tu sú dvaja. Jeden spredu, jeden zozadu. S týmto budem asi väčšiu šancu. Tak, oni sa vyfajtia. Ja idem na stred. Bez postele som. Musím byť veľmi, veľmi, veľmi opatrný. Lebo teraz môžem zomrieť fakt každú chvíľu. Nevadí. A keby som teraz zomrel, tak ten začiatok je celkom dobrý stále. Lebo na Hypixely sú fakt tryhardery. To tu je ťažké vyhrať. Skúšal som ísť na SGčka na Bed Warsy, ale tam sa nikto nenapája na tie Bed Warsy, to je hrozné. Tak, pozbieram si tu ešte nejaké emeraldy, aby som si mohol kúpiť diamantové brnenie. Lebo teraz fakt zomrieť nemôžem. Nemám posteľ, nemám nič. Mám dosť veľa emeraldov som získal, mám pocit. Okay. Pôjdem k sebe cez bieleho. Není ideálne, ale musí vystačiť. Mám 8 emeraldov. Myslím, že to by malo vystačiť na brnenie. Áno. Ešte mi 2 ostali. Za to si kúpim enderperlu, ak mi vystačí. Ne, 4 emeraldy, 100 enderperla, sakra. No nevadí, tak si nakúpim veľa blokov a kúpim si protection na svoje brnenie. A možno aj haste. 12 zlata, to je úplne skvelé. Nakúpim si také zlaté jablká. Tak. A teraz môžem ísť zničiť. Zelený je mŕtvý, všetci sú už mŕtvi. Ja som v top 2, už sme iba dvaja. Čo? Rúžový nemá posteľ. Nejak rýchlo sa tá hra odohrala celé. No, zaujímavé. Ok, to som skoro padol. To mi zaujímalo, kde je, že by bol na svojej baseske? On je za mnou, ok. Ok, čo teraz? Mám nápad. Ok, nemám nápad. On má lepšie veci než ja oveľa. Čo je toto? Bedbug, ne? Boom. Trafil som ho? Netrafil, máš ten tečko. Sakra. Ja neviem, čo mám robiť. Ja sa si vystávam hore. Ja nemám inú šancu. Fakt, že ne. Môžem ísť tam. OK. To bol len tak. Dúfam, že nemá žiadne iné firebally. Teraz zabijem. Tak. Ne! Ja som ho tak blízko. On už padal dole. Ne! Keby som tam nespadol, tak ja som to skoro vyhral. No nevadí. Prvá hra, druhé miesto. To není vôbec zlé. To je veľmi dobré na prvú hru. Tak tentokrát asi zmením taktiku. Tentokrát asi pôjdem hneď na svojho suseda. Hneď ho pôjdem napadnúť. Jak si získam nejaké to železo. Tak, poďme do toho. Ok, myslím si, že toto je dosť železa zatiaľ. Meč. Nejaké bloky. A
ešte určite nožničky si kúpim. Ja pickaxe, tak. Toto je dobrý začiatočný loot. Ešte nejaké bloky. Čo? OK. To sa ti tak podarilo, kámo. Toto je nejaký hacker. Toto je nejaký hacker. Čo? Tak to čo bolo? Ja potrebujem zlaté jablko, ale i hneď. On ide ku mne späť. Ja si to musím schovať. Mohol by som ho skúsiť zabiť teoreticky. Ale tu mám veľmi malú šancu na to, že sa mi to podarí. Buď to je hacker, alebo ja som špatný. Vypadni, kámo. OK, vôbec nie je PvP. Mám pickaxe, to nečakal, tak. Je mŕtvý. Kámo, je po tebe. Je po tebe, kámo. Tak. Zabil som ho. Ale zase nemám posteľ, no tak nič. Ale teraz mám aspoň 2 generátory. To pravdepodobne nebol hacker, ale... Čo už. Vyzeralo to tak najprv, keď sa tak rýchlo dostal ku mne. Ani som si bloky nestiel kúpiť. Aspoň, že bol zlý v PvPčku. Tak, teraz tu mám veľa zlata. Kúpim si určite brnenie. Aké tie firebally si kúpim? 2. Veľa ľudí už nemá posteľ, čo je dobré. 7 zlata, to bude veľa zlatých jablk. Tak, 3 zlaté jablka, úplne úžasné. A teraz idem pre nejaké enchanty do stredu. Dúfam, že ma nikto nezhodí z fireballov, tak sa takto bridžujem. OK, 4 diamanty, není ideálne, ale budem si musieť s tým vystačiť. Na stade sú ľudia, no. To sa mi nevyplatí. Tu si radšej spravím cestičku pekne k sebe zo stredu. Viem, že by som mohol speedbridge, ale lenže teraz keď nemám posteľ, tak to je veľmi riskantné a nechcem to riskovať, fakt, že nie. 9 zlata. Za 9 zlata si môžem všeličo nakúpiť. Ale ja si nakúpim hlavne toto, lebo toto im rozožere posteľ. Takže si sa to hádže, ešte som to nikdy nepoužil. Kúpim si ešte veľa blokov. Tak, a idem na stred. To je žltý týpek, kámo, čo robíš u môjho generátoru? Čo robíš u môjho generátoru? No poď. Mám ironový meč. Ale ja mám tiež a som očividne lepší než on v PvP, čo ma prekvapuje. Lebo keď som hral duely na Hypixely, tak som nevyhrával skoro vôbec. OK, ešte rúžový má posteľ, posledný. A kde má on posteľ? Tam je. A posteľ má, že by tam. Tam má posteľ, OK. Tam sa musím rýchlo dostať. Teraz to budem speedbridgeovať. Tak, som takmer unho a rýchlo si zoberiem bloky. On sa resetol. Prosím, že nespadol do vojdu. Sa neresetol, myslím. Už sme poslední 2, on mi niečo píše do chatu a teraz to čítať fakt nebudem. Tak, máme ho posteľ, ale. Tak, fajnovo. Teraz si tu, OK. On je tu ale. OK. To som si minul fireball, čo není ideálne. Tu si ešte nejaké nakúpim rýchle. Kde je? On je neviditeľný. Tak. Že by som ho zabil? Nezabil. Mám posledný fireball. To není dobré. 12, mám 12 oných týchto. Ja si rýchlo kúpim sharpness za nejaký protection. Tak, som enchantovaný. Ironové veci. On má diamantové, no nič. On sa sám odpalil, OK. On sa sám odpalil do vojdu, OK. Prvá vyhratá hra. Druhá hra a zároveň prvá vyhraná. To je veľmi dobré, nečakal som, že budem takýto dobrý. Poďme na ďalšiu hru. Tentokrát tu je ten pomalý generátor, čo není ideálne, ale budem si s ním musieť vystačiť. Teraz budem musieť dávať pozor na strany, či mi niekto nezničí posteľ, lebo vždycky na začiatku príjem o posteľ, to není vôbec dobré. Ale tentokrát nevyzerá, že by sa niekto ku mne staval. Tentokrát sa ja budem stavať. To nebudú čakať. Tam je zelený. Táto mapa je dosť dobrá, actually. On netuší, že idem za ním. OK, toto by určite malo stačiť, koľko to blokov. Toto je viac než dosť. OK, ja som úplne hrozný. Otrasný som. Ja som zase padol dole. No nič. Teraz si rýchlo kúpim meč. Rýchlo nejaké bloky. Rýchlo železo. Spanuj sa. OK, on je tu. Musím sa takto preplížiť k nemu, aby ma nepočul.
On vôbec nevie, že ja som. Tam je žltý. On má dobrý defense. No nič. To nemôžem prezrať, že tu mám cestu. Ja si idem domov pre pickaxe a potom ho vydesím, zabijem ho, aby prišiel o veci a ničím mu posteľ. Čo iné mi ostáva. Tak, mám presne na ironový krompáč, alebo na železný, neviem. Teda ironový železný, to je to isté. Tak, ešte zlaté jablko, jedno a nejaké to železo na bloky. OK, už si ma všimol. No tak čo? No tak čo, brácho? Tak sa budem stávať hore, no dobre, ak chceš. Viem, že nemá farbou, fakt dúfam v to. Ja si takto spravím blok, aby tu skočil a potom tu postavím takto 2 bloky. No skoč. No poď. What? Takto to spravíme, ťa zabijem. A teraz rýchlo musím ísť dole. OK, on má farbou, on má farbou, on má farbou, on má farbou. OK. OK, to není on má zničil posteľ asi. OK, zlaté jablko, ja som vedel, že sa mám kúpiť. Chudák zelený už má pravdepodobne po posteli. Ja viem, čo sa snaží spraviť, ale to ti nedovolím. Nie, to ti nedovolím. Nie, moja posteľ, nie. Ne, no sakra. Toto vyzerá nejakého tryhardera, ktorého asi nezabijem. Ale možno aj áno. On spanikáril, ale ja nemám bloky. OK, on padol, dobre. Rýchlo teraz musím ísť zabiť, lebo zás mi zničil posteľ. OK. Tu sa ma snažil odbuchnúť niekto. A ten bieličík, ktorý leze ku mne. Idem si pre nejaké ďalšie diamanty, tam je červený, jedna ľavo. Tam. A idem k červenému, lebo on má ešte posteľ. Tak. Rýchlo mu to zničím, to nečakal. Už červený nemá posteľ, to je dobré. Už má posteľ iba biely. Tu by mal byť teraz veľa, áno. Presne. No, OK, niekto je ku mne. Červený je ku mne. Je nahnevaný, že som mu zničil posteľ. Bracho vôbec, no poď. On nemá žiadne brnenie, on nemá nič, ja som ho zabil. On mal kamenný meč a žiadne brnenie. Ani enchanty, ani nič. A 7... OK. Bracho, ne. Ne? Tak, dobre. Ja by som bol mŕtvy. Ja som skoro zomrel. Ale mám strašne veľa vecí teraz. Mám taký pocit, že mám na tak, diamantové brnenie. A strašne veľa fireballov. Nejaké bloky si nakúpim. Mohol by som si aj luk asi kúpiť. Ja si kúpim luk. Musím ísť zničiť bieleho. Ten vyzerá, že má tam posteľ. Kúsok naľavo odtiaľto. A mňa by zaujímalo, kde je. Na strede asi. Som ho zabil, teraz žiadne veci nemá. OK, teraz fakt dúfam, že po mne nestrelí fireball. Lebo to by bol game over asi. Tak toto je jeho baseka, áno. Teraz mu tam zhodím tentečko na posteľ. On nemá vôbec zabezpečenú posteľ. Teraz vybuchne. Posteľ je moja. Zlaté jablko zjem. Nemám moc veľa HP. Ďalšie zlaté jablka si nakúpim. Potrebujem diamanty, potrebujem protection. Tam je. No čo? No poď. Poď ma zabiť, no poď. Mám luk, no? To si nečakal. A čakal, aj on má luk. Ja som... OK. Ten luk je fakt silný. To čo je za luk? OK. Kľud. Zlaté jablko. OK, mám ešte zlato. Teoreticky si môžem ďalšie nakúpiť. Rýchlo. Tie potrebujem. A nejaké šípy ešte, tak. Ja som úplne špatný. Ja som úplne strašný. Prečo tam bola diera? Ja som mal tak veľkú šancu vyhrať túto hru. No nič. Dáme si poslednú hru, lebo myslím si, že už je toho celkom dosť na dnes. Tak, poslednú hru si dáme. Bam. A ideme k rúžovým. OK, u rúžových vyzerá, že nikto není a je. OK. On je ku mne, ale on to nezničí tak rýchlo. Vôbec. Kámo, si mŕtvy. GG, je mi ľúto. Tak. S tým som sa vybavil rýchlo, s tým rúžovým. A teraz by som mal mať dostatok, keď pôjdem k nemu, k tomu druhému generátoru, tak by som mal mať dostatok zlata na železný armor. Tak, mám viac než dosť.
Môžem si kúpiť aj železný meč dokonca. To mi veľmi pomôže, teraz si nejaké firebally nakúpim. Tak, oni sa tam stále zabíjajú, to je dobré. Trošku pomôže modrému, zničil postel. Tak idem zničiť modrému postel. Pomôcť červenému teda. Ok, ma všimol. Dúfam, že má fireball. Možno nemal, ja mám. Bám. Tak. Teraz si ubral veľký damage. Hop. Hop. Teraz beží rýchlo k sebe. Tomu nepomôže. Má fireball. On nevie, že má pickaxe. Že mám pickaxe. No poď sem. Aj po tebe. Tak. Ja keby som mal ten ironový pickaxe, tak... som to nevedel zabiť. Ironový... Okej. Zlako, ale to mi až tak nevadí. A počkať, ešte biely je. OK, teraz mi to laglo. Ale žltý sa ma bojí, to je dobré. OK, on hrá úplne zákerne, on hrá zákerne, OK, on ma zabil. Tak, ja si myslím, že Bedwarsov bolo na dnes dosť a dúfam, že ste si užili video a nezabudnite dať like a odber a teším sa na vás u ďalšieho videa. Tak čau čau.